Takže k bojovým športom som sa dostal niekedy v 17 alebo 18 rokoch, keď som skončil s hokejom. Ja som hral 12 rokov hokej a vtedy vlastne jeden kamarát ma oslovil po nejakej pauze, čo som vôbec nešportoval 2-3 mesiace, či by som si nechcel vyskúšať thajský box v tej dobe ešte. A tam to niekde celé vlastne začalo. Keďže ja som predtým športoval kolektívne športy, v prvom rade ma to veľmi nejakým spôsobom fascinovalo to, že to stojí na tom jednotlivcovi, že pokiaľ niečo ja pokazím, tak nie je tam ďalší človek, ktorý to môže zachrániť. A to bolo asi taký veľký challenge pre mňa, že vlastne bojujem sám za seba. Tak čo sa týka mojich nejakých snov od začiatku, tak nemal som ešte na nejakých tých začiatkoch nejaké tie veľké ambície, ani som zrovna nevedel o nejakých tých bojovníkoch, takže som nemal ani nejakých obľúbencov, to prišlo až časom. A časom vlastne prišli aj nejaké tie ciele, keď som sa vlastne spojil s Lajoškom Kleinom, tak vtedy to začalo naberať nejaký ten väčší spád. Určite najťažšie bolo prijať úder. To, myslím si, že to není bežná vec, že dojdete niekde a zrazu lietajú ruky, nohy na vás, takže pre mňa to bolo vlastne aj po zmene toho z hokeja na nejaký kontaktný bojový šport, bola to veľká zmena, hlavne asi to a určite si myslím, že a to teraz nechcem nejako dehonestovať nejaký vedľajší šport alebo niečo, ale myslím si, že zápasník musí byť naozaj extrémne fyzicky pripravený, takže tá fyzická pripravenosť na tie kola, či už tréningové alebo zápasové, bolo tiež také o zakusnutí, si myslím. No jasné, počas kariéry viackrát, najmä po nejakých nepodarených turnajoch alebo zápasoch som mal nejaké tie myšlienky, že asi toto nie je tá správna cesta pre mňa, alebo že nemal som nejaký ten pocit dobrý zo seba. Ale vždy prešlo pár hodín alebo deň, dva a vždy tá chuť prišla naspäť, takže od začiatku ja som vedel, že to bude taká láska do konca života. Prvé tie momenty, keď som nejakým spôsobom začal to vnímať, že vážnejšie, že naozaj ten šport ma môže aj živiť, alebo nejakým spôsobom, že to naberá vyššiu úroveň, tak to poviem, vyššiu úroveň, bolo asi niekedy v tom období, keď sme sa presunuli asi do Spartakusu, pretože my sme najskôr trénovali s Lajošom v Nových Zámkoch a tam prišiel nejaký bod, keď sme si povedali, že ja nechcem to nejako egoisticky povedať, že asi máme na viac teda a tam prišiel ten zlomový bod, že vlastne sme sa presunuli do trnavského Spartaku s Fight Gymu a vtedy som si povedal, že asi teda máme na to sa niekde posunúť aj na vyššiu úroveň alebo zápasiť lepšie turnaje, či už grapplingu alebo Lajoš v MMA a to bol asi taký ten bod, keď som si povedal, že môže z toho niečo viac byť. Za najväčší úspech pre mňa je úspechom asi každý jeden turnaj, ktorý som absolvoval, pretože som ich absolvoval veľmi málo na Slovensku, čo sa týka brazilského jiu-jitsu a grapplingu, naozaj minimum. Všetky som od zápasov v zahraničí, si myslím, že dosť kvalitné a veľké turnaje. Na tú dobu, keď ešte chalani moc necestovali a nezápasilo sa, až nebolo toľko zápasníkov, ako v dnešnej dobe. Takže si veľmi vážim, každý turnaj mi niečo dal. A čo sa po tej trénerskej stránke týka, tak tiež je tam viacero vecí, ktoré si veľmi vážim, že som mohol byť ich súčasťou, alebo že som si ich mohol zažiť, či už sú to Attilové zápasy, alebo debut Lajoša v UFC, alebo chalani, keď bojovali veľké zápasy v oktagóne. Takže ja si každú jednu príležitosť a možnosť vážim, že som tam mohol byť pri tom. Takže nejaký prvý kontakt, čo sa tých Attilových zápasov týka, prišiel na Champ Campe v Tatrách, keď sme boli v Lučivnej. Tam som bol zavolaný najskôr ako tréner, čo som si tiež veľmi vážil, že som tam mohol ísť a vlastne na konci kempu prišiel s Iliom za mnou, si ma posadili, to si doteraz pamätám a tak vážne sa obidvaja tvárili, ja som si myslel, že som niečo zlé spravil. Tak som bol dosť strese aj z toho, že čo sa vlastne bude diať a oni vlastne prišli s tým, že či by som chcel vlastne byť Attilovým lapérom alebo pomôcť mu v tej príprave. Tak pre mňa to bol veľký šok, pretože v podstate legenda slovenského MMA s druhou legendou s Iliom Škondričom jeho trénovať žiada o to, aby nejakým spôsobom som bol súčasťou toho celého, takže pre mňa to bolo veľmi, veľmi veľká vec a tak tam odpoveď neexistuje, to každý asi vie, že odpoveď bola jasne, že áno. Čo sa týka tých príprav, myslím si, že tá dvojka nebola tak zotvorená, tá príprava, alebo jak by som povedal, že
že v tej trojke si myslím, že to malo viac hlavu a petu. Tí tréneri viac komunikovali medzi sebou a ja s Iliom. Každý si odrobil tú robotu 1000% si myslím a to v tom zápase asi aj bolo vidieť. V tom poslednom tej trojke, že ten Attila bol naozaj perfektne pripravený, či po mentálnej alebo fyzickej stránke. Všetky tie aspekty boja sme podľa mňa trénovali dostatočne. Jediné, čo ma naozaj mrzí, je, a vlastne tomu zápase ani nie, že mrzí, a nič tomu zápasu nechýbalo, len to slovíčko, že víťazstvo, lebo myslím si, že ten zápas mal naozaj všetko, či ako divák a nestranne, keby som sa mal na to pozerať, tak ten zápas ma veľmi bavil, pretože v tom zápase bola 5 kôl akcia, takže super. Istým spôsobom si myslím, že každý cítil nejaký tlak a zodpovednosť za tú robotu, predsa len chceli sme samozrejme vyhrať a ukázať, že sme lepší. Bohužiaľ sa to nepodarilo, ale myslím si, že ten zápas bol naozaj perfektný. Attila ukázal, že je naozaj pripravený bojovať aj na 5 kôl, aj napriek tomu, že už má aj nejaký vek a začínal na veľmi vysokej váhe. Každý vieme, ako vyzeral predtým, ako vyzeral vo finálnej časti, takže si myslím, že každý odrobil 1000% tú robotu a myslím si, že trošička nás to mrzí, akurát hovorím to slovíčko, víťazstvo tomu chýbalo v celém. Za svoju najsilnejšiu zbraň si považujem, niekedy je to možno na škodu, svoju tvrdohlavosť, pretože veľakrát aj na turnaji, keď prehrám, tak alebo mi nejde na tréningu, tak dovtedy to tak budem robiť a aj tak hlavou proti múru, až kým to nespravím, až kým sa to nestane tak, jak si to ja želám. Takže niekedy je to na škodu v živote, ale v tomto prípade si myslím, že to je moja taká silná zbraň, tá tvrdohlavosť má, že aj tak si pôjdem za tým, kým to nedosiahnem, to, čo chcem. Tak to je dobrá otázka, to je pecková otázka. Výborné, Spartacus Fight Gym, no ako ho vnímam, no tak je to určite môj druhý domov. Každý jeden človek je tu môjim priateľom, dobrým priateľom, pretože sa tu dennodenne stretávame a vlastne si myslím, že môžem kľudne povedať, že aj takou mojou druhou rodinou. Ja tu hrozne rád trávim čas a nikdy by som to rozhodnutie svoje už nezmenil a som rád, že som sa v tej chvíli a v tej dobe tak rozhodol, že práve Trnavský Spartacus to bol a skrátka je to moja srdcovka. Už by som to nemenil nikdy v živote. Najväčšou asi mojou motiváciou pri nejakej nechuti alebo nechcení sú vždy ostatní chalani. Keď dojdem do gymu alebo hoci kde sa trénuje, tak neviem, proste vždy ma to chytí tá chuť, že ja by som išiel trošička, z toho trošička, nikdy nie je trošička, ale je tréning, takže každý chalan, ktorý je na žinenke, či už amatér alebo profík, ma vlastne motivuje k tomu, aby som aj ja trénoval a stále sa nejakým spôsobom vzdelával a bol aspoň lepší, alebo aspoň aby som sa im vedel dorovnať. Takže to je neistou motiváciou pre mňa. Tak čo mi tento šport zobral? Možno, keď to tak nazvem, že zobral mi možno troška viac voľného času, ale keďže ja to nevnímam ako nejakú prácu, je to moje hobby a zároveň aj moja práca, takže nič lepšie sa mi v živote asi nemohlo stať. Takže čo mi zobral, asi veľmi ani nič, skôr by som povedal, že mi dal, to je určite disciplína, pretože pri tomto športe, či už ako tréner alebo zápasník, musíte mať istú disciplínu. Dal mi podľa mňa do života strašne veľa, spoznal som veľa nových ľudí v tejto komunite, aj mimo tejto komunite, čo sa hýbu okolo, ja to nazvem tak globálne, že MMA. Takže veľa nových priateľstiev a hlavne by som povedal, že vďaka tomuto športu som mohol precestovať skoro celý svet, naozaj či už trénovaním, alebo som mal možnosť zápasiť od Ruska, Ameriky, Thajska, po celej Európe, kade tade, takže určite mi dal aj takú, ja to nazvem, že slobodu. Tak určite každý zdravý človek má nejaké ciele, či už v súkromnom živote, alebo v tom športovom. Takisto mám aj ja môjim najbližším nejakým cieľom, alebo kde by som sa chcel dostať, je určite niekde posunúť svoj trénerský level a do budúcna pracovať na tom, aby som možno bol aj nielen európsky známy, ale celosvetovo. Dúfam, že sa to raz podarí a čo sa týka zápasenia a grapplingu, tak určite by som chcel absolvovať ešte nejaké väčšie turnaje a hlavne, aby som sa tam dobre cítil a užíval si to. To je môjim nejakým cieľom do budúcna.